Ja mám zahradu veliku, tak som v tej zahrade celé leto. A keď prší, lúštim krížovku, štrikujem, alebo vyšívam. Zime. Troška aj čítam. To je moje všetko. Sama som, ja a môj pes. Pani Staňová je jedna z mnohých, ktorá prišla v nedeľu ako jubilantka na pozvanie primátora pri príležitosti jej tohtoročného okrúhleho jubilá. Tak mesto si každý rok spomína v októbri na starších občanov a pozýva ich do obradnej sieni mesta. Tento rok sme pozvali 227 občanov, ktoré majú okrúhle životné jubileum od 65, 70, 75, 85 a mali sme tu aj dve najstaršie občianky, teda boli pozvané, ktoré majú 94 rokov. Pani Anna Staňová bola aj prítomná. Postupne na dve skupiny pozvanie v nedeľu prijalo skoro 130 seniorov. My sme navštívili tú najmladšiu skupinu 65-ročných. Všetkých privítal a pogratuloval im primátor spolu s viceprimátorkou a po zápise do pamätnej knihy a malom darčeku nasledoval kultúrny program tradične za hudobného sprievodu pani Staňovej a Garajovej a spevu Sašky Tabernausovej a samozrejme Prameniačiek. No podľa mňa je to veľmi pekné, keď si spomenú aj v meste na tých ľudí, ktorí tvorili niečo a vytvorili pre toto mesto. Žijem tu už skoro 50 rokov a vidím aj teraz tie zmeny, že sa robia. A ďakujem veľmi zo srdca, že si spomenuli na nás, potešilo to. Všetci sa ešte následne presťahovali do Samaritánky, kde aj medzi týmito klientami sa našli jubilanti s okrúhlym vekom. Myslím, že tento deň bol pekný pre všetkých klientov, ktorí sú v tomto zariadení. Vystupovali nám ženy, ktoré skutočne chodia sem dosť často a majú pekný program, hodnotný. Skutočne sa mi to páčilo a myslím, že budeme pokračovať v tom aj ďalej. Pokiaľ budeme šťastní v živote, tak myslím, že toto nás obťažňuje. Aj tu starčekovia prijali z rúk primátora a viceprimátorky kvetinu a malý darček a spolu s prameniačkami si čo to aj zanútili. Oni zase na oplátku pre všetkých účinkujúcich mali pripravený vlastnoručne vyrobený malý darček.